Naozaj sme tu. Zvládli sme to. Veríš tomu? Ani nie. Keď odtiaľto vyjdeme, tak budeme manželia. Ako ma budeš oslovovať? Môžeš, ženuška moja, a to sa mi celkom páči. Počkaj. Ak mi chceš teraz povedať, že si si to rozmyslel, tak ťa... Lídka, neblázni, že ja sa na toto teším, jak malé diecko na Vianoce. Len kušicko opraviť by som sa chcel. Nemusíš. Nemusíš, vyzeráš úžasne. Dám si aspoň kravátu. Nie, lebo potom bude kričať, aká som ja neupravená. Musíme byť narovnako. Alež čo si? Ty si tá najkrajšia žena na svete. No, však ty by si mohla robiť modelku do reklam. Ma prestaň, vyzerám, ako keby ma požula krava. No čo si? Však ty si dokonalá. A ja som ten najšťastnejší chlap na svete, že taká kočka si ma chce zobrať za muža. Dobre, tak keď chceš, tak si môžeš dať tú kravatu. Dobre, tak už som nazad.